Dominiku, gratuluju ke gólu a výhře, tak i trenér Kozal tady zmiňoval, že s tím prvním poločasem jste nikdo nebyl spokojený, tak s jakýma instrukcemi vás posílal do zápasu, abyste to oživil, protože stěžoval především na to, jak Pardubice neváhali agresivně 1-1, tak s čím se tam šel, abyste to pomohli? Tak tréner mi hovoril, aby som hral nejak agresívne, aby som získal tie druhé lopty, aby som hral útočne, aby som hral dopredu. Čo si myslím, že sa nám darilo druhý polčas, mali sme nejaké štandardky a dali sme z toho 2 góly, takže vyhrali sme 2-0 a sme spokojní s tým. To bol takový váš typický gól. Áno, bol to môj typický, už všetci mi to hovoria, takže asi mi to ostane navždy takéto góly dávať, ale ja som aj za tie góly rád. Skočil jste tam do druhého poločasu s Alexisem Allegem, který z mýho pohledu to taky jako hodně pomohlo, protože kopal ty rohy, celkově tam zaměstnával tu pravou stranu. Tak jak třeba se vám s ním hraje, protože z mýho pohledu to je třeba hráč, který když má den, tak vypadá jako opravdu jako zahraniční ligu. Áno, vie to z loptou, vie 1 na 1, má tie veci krydelné, zoberie si na lavačku, dá tam center, alebo tie štandardky vie dobre kopať, takže na tie sme pomohli tomu druhému polčasu a hovorím, tie 2 góly sme zaslúžené dali a berieme si 3 body odtiaľto. Ale čím si vysvětluješ tu pasivitu v tom prvním poločase, proč to tak podle tebe bylo? Možno sme často nakopávali tie lopty, možno sme mohli viac podržať tú hru alebo tú loptu na tých kopačkách a možno sa rýchlejšie pohybovať, odskakovať si, možno tam bol ten problém, ale podľa mňa druhý počas sme to troška zmenili a našťastie nám to podarilo. No. Tam bylo nějakou motivací to vrátit se zpátky na 3. místo, kam nám včera za Plzeň? Tak samozrejme, každý bod je dobrý, odtiaľ to bereme 3, môžeme byť spokojní, ale herne to nebolo bohvie jak, takže musíme sa zlepšovať na tých tréningoch a ísť do ďalšieho zápasu, aby sme ten vyhrali.